Určite ste si mysleli, že seriál Farmára káva skončil. Tak ste pekne na omyle. Vítam vás v 4. časti seriálu Farmára káva. A minulé sme si pozreli, čo naše zrniečka spravili a zistili sme, že nič a zhnili nám. Ale ja som už vtedy slúbil, že mám niečo na mysli, na újme, že ako by som riešil túto kritickú situáciu. A mal som nákupný košík v ruke, som išiel po supermarkete a zrazu vidím rastlinku. Ale toto nie je len rastlinka, hej. To je trošku viac ako rastlinka. Je to poprvé kávovník, hej. A po druhé je to skupina rastliniek. Ja neviem, prečo to takto predávajú, hej. Ale v podstate oni nasadia viac semiačok a urobia takýto krík. A tento krík ja teraz rozoberiem a nasadím ich po jednom, tak ako sa to má. Takže som sa nemusel hrať s tými semiačkami, hej. Jediná vec, čo neviem, že aká je to odrod arabiky, bohužiaľ. Takže tam pôjdeme na slepo, ale dovtedy, pokiaľ ja získam nejaké odrody, ktoré poznám, zatiaľ sa s týmto pohráme. Hej.